Aj tento rok zostáva Gymnázium Partizánske verné svojej tradícii a preto sa opäť 31.1. koná hokejový zápas medzi maturantmi a učiteľmi. Čo na to hovoria naši žiaci? Poďme sa ich spolu spýtať. Ako si myslíš, že v piatok dopadne hokejový zápas? Tak podľa mňa vyhrajú žiaci, lebo sú mladší a nemôžu sa dolamať tak ako učitelia. Tak podľa mňa to budú maturanti. Podľa mňa vyhrajú maturanti. Myslím si, že vyhrajú maturanti. Podľa mňa tiež vyhrajú študenti. Podľa mňa vyhrajú maturanti, lebo neviem, akože podľa mňa učitelia sú už celkom starí, takže mohli by vyhrať maturanti. Tak za mňa to bude veľmi napínavý zápas, vzhľadom na to, že obidve družstva sú veľmi silné. Tak, ale myslím si, že strana profesorov bude vo väčšine času vyhrávať, ale vo finále tak turnej samotný vyhrajú maturanti. Prečo sa tešíš v piatok na hokejový zápas? No, pretože som prvý rok na Gimply, takže to bude super, keďže tu budeme prvý zápas, takže sa pozriem. No, lebo som hokejista, to je poprvé, a bude to hokejový zápas, takže preto. A vymeškáme školu. Tak je to taká tradícia a je to posledný krát, čo to môžeme pozerať z toho pohľadu diváka, keďže budeme na budúci rok hrať my. A nebudeme sa učiť, lebo vyhrajú maturanti. No, podľa mňa to bude dosť napínavé a aj minulý rok sa mi to veľmi páčilo, takže teším sa dosť a nebude škola. Takže... Tak čo, presvedčili vás pozitívne výpovede našich žiakov a prídete nás aj vy podporiť už 31.1. na zimnom štadióne Partizánske.